Vitajte, som Barbara Mareková a toto je podcast Ľudskosť. Dnes o tom, ako naše rozhodnutia ovplyvňujú pocity a vzťahy. Vedecký konsenzus je dnes jasný. Očkovanie je najlepší spôsob, akým chrániť seba a iných ľudí pred koronou. Mnohí ľudia ale stále váhajú a v spoločnosti stúpa nervozita. Tí, čo sa zaočkovali, chcú cítiť výhody a slobodu, ktorú mali mať vďaka vakcíne. Nezaočkovaných preto vnímajú ako nezodpovedných alebo čiernych pasažierov, ktorí sa nechcú podielať na spoločnom dobre. Tu sa to ale trocha komplikuje, lebo dôvody, pre ktoré sa ľudia nechcú dať zaočkovať, sú rôzne. Časť je zmetená a nevie komu veriť, ďalší sa boja, no a iní za svojim odporom vyjadrujú politický postoj. Jedno je však jasné už teraz. Hnev, nálepkovanie či výsmech týchto ľudí situáciu nezlepšuje. Jan Markož je vzdelaním filozof a teológ a povolaním šachový veľmajster. Je tiež lektorom kritického myslenia a napísal knihy o kritickom myslení a o tom, ako riešiť etické dilemy. On a aj ja sme zaočkovaní oboma dávkami proti covidu. No a dnes sme sa rozprávali o tom, prečo sa my ľudia mýlime, čo s tým vieme robiť a ako vieme preočkovanie získať ďalších. Janko, kniha, ktorú si napísal, sa volá Sila rozumu v bláznivej dobe. Na úvod sa ťa teda spýtam, je dnešná doba podľa teba nejaká špeciálne bláznivá? Samozrejme, názvy kníh sú trošku stavané tak, aby upútali, ale dnešná doba je špecifická veľmi v tom, že vlastne prichádzajú nové technológie, ktoré sa veľmi rýchlo vyvíjajú a táto skúsenosť je unikátna, že v minulosti to vlastne nikdy nebolo. Možno sa dá porovnať s okamihom, keď bola vymyslená knihtlač. tlač. tiež bol vlastne moment, keď sa úplne zmenil spôsob, ako sa šíria informácie spoločnosti a to zmenilo aj spoločnosť samotnú. Akurát si dovolím povedať, že v dnešnej dobe je tá zmena proste radikálnejšia, rýchlejšia a tým pádom aj tie spoločenské zmeny budú zásadnejšie. A to je to, čo robí našu dobu bláznivou. Dnes je populárny aj pojem postfaktuálna doba. Rozmýšľam, že ktorá doba taká nebola. Keď si vezmeme masové upaľovanie dievčat a žien kvôli tomu, že niekto ich považoval za bosorky alebo americké otroctvo, holokaust. Tak toto všetko sa mi zdá byť dosť postfaktuálne. Alebo aj keď pozerám napríklad archívne reportáže z 90. rokov, tak si vždy poviem, že dnes sú novinári citeľne zručnejší v preverovaní informácií a vo vnímaní toho, čo sú vlastne priority. Takže v čom je táto doba iná z hľadiska postfaktuálnosti? Je na jednej strane pravda, že sme vzdelanejší, ako sme kedy boli proste viac ľudí, vyštudovalo vyšokú školu, jednoduchší prístup k informáciám. Rozhodne môžeme povedať, že by sme boli menej vzdelaní alebo hlúpejší, ako boli naši predkovia pred 100 alebo 200 rokmi. Na druhej strane, my ľudia sme iracionálne bytosti. Často sa rozhodujeme spôsobmi, ktoré nesúvisia úplne s racionalitou a s nejakými tvrdými logickými argumentami. A dneska je toto viac vidieť, by som povedal. Prečo? Pretože každý sa môže ukázať mm -hmm. na sociálnych sieťach alebo nejakým iným spôsobom práve vďaka tomu, že vlastne došlo k takej veľkej, v istom zmysle, demokratizácii médií. Kedy si predsa ste dostali do rúk iba výtlačky novín, ktoré prešli nejakou redakčnou úpravou, kde za to ručí šéf redaktor a podobne. Dneska môže mať svoj osobný blok každý. Čiže to, čo sa skutočne zmenilo, podľa môjho názoru, je spôsob, akým sa šíria informácie, akým ich príjmame. Nestali sme sa my sami ani hlúpejšími, ani racionálnejšími, než sme boli predtým. Podtitul tvojej knihy je Manuál kritického myslenia a toto je ďalšia vec, na ktorú sa ťa chcem spýtať, lebo čo pozorujem, tak kritické myslenie je niečo, čo si každý myslí, že má. Ešte aj človek, ktorý sa nedal zaočkovať proti korone, lebo nechce byť, citujem, ovca Bila Gatesa, si myslí, že uvažuje kriticky. Takže čo je kritické myslenie podľa teba? Budem sa trošku opakovať, budem taký ako možno nudný, ale zase sa vrátim k tým informáciám. Uh -huh. Kritické myslenie je schopnosť roznávať kvalitu informácií. To znamená nielen to, či sú pravdivé alebo nepravdivé, ale aj napríklad aj to, či sú dôležité alebo marginálne, či súvisia s daným kontextom alebo nesúvisia, alebo či sú nefér voči čitateľovi alebo voči ľuďom, ktorí tam vystupujú a podobne. A je, myslím, prirodené, že každý z nás si nejakým spôsobom verí v tom, že dokáže žiť v tomto svete a dokáže sa proste rozhodovať správne, neveriť si, spôsobia sa inú sériu možno problémov alebo ťažkostí, ale práve ako schopnosť vlastne možno pozrieť sa na svoj názor z iného uhla pohľadu alebo trošku od neho odstúpiť, je to, čo tiež definuje kritické myslenie. Dobre, ale rozmýšľam ešte, keď si spomínal, že dnes sa môže ukázať každý. Je skutočne toto väčší problém ako v minulosti, keď sa časť ľudí, ktorá bola Múdra nemohla ukázať vôbec, lebo nemali k dispozícii napríklad sociálne siete alebo nejaké iné kanály, cez ktoré mohli popularizovať svoje poznatky alebo nejakú múdrosť. Ja si nemyslím, že to, že sa každý môže ukázať, je problém. Problémom je možno to, že existujú dva spôsoby, ako môže nám unikať pravda. Jedna je cesta cenzúry. To znamená, že sa proste nejaká ako keby pravdivá informácia alebo zaujímavý vhľad nedostane von. To sme zažívali napríklad za komunizmu. A druhá cesta je taká opačná, že tých informácií je toľko, je to taká cesta zahltenia, že tých informácií je toľko, že sa ako ihla v kope sena, tá pravda môže nejakým spôsobom stratiť, alebo tie relevantné informácie. Ako som hovoril za komunizmu, pred 50. rokmi sme zažívali ten prvý scenár a tým pádom sme museli robiť iné veci, ako museli cháť sami zdať, spašovanie vrste v kufroch aut a podobne. Dnes pri tom zahltení proste musíme reagovať iným spôsobom a to je vlastne kritické myslenie, že rozoznáme, čo je vlastne steblo sena a čo je tá ihla. Poďme sa rozprávať o očkovaní proti korone, lebo v čase nahrávania tohto podcastu je zaočkovaná menej ako polovica populácie a ako spoločnosť máme zatiaľ problém zabezpečiť kolektívnu imunitu. A chcela by som teraz na chvíľu dať štátne regulácie bokom a porozprávať sa o tom, ako o očkovaní hovoriť s ľuďmi na okolo. Čo môžeme urobiť my všetci a všetky? Napríklad, je podľa teba prínosné používať termín antivax? Lebo keď je reč o ľuďoch, ktorí sa nechcú dať očkovať, tak je dosť zjavné, že nejde o nejakú jednoliatú skupinu ľudí s jedným dôvodom, ale ide o pomerne pestrú skupinu dôvodov, ktorým veria. Takže je prínosné používať termín antivax? Ja rozumiem tomu tak, že antivaxerské vlastne hnutia sú nejakým spôsobom možno organizované skupiny ľudí zahraničí, ktoré ako keby sa hlásia k tomu, a toto má ako svoj program. Ale samozrejme ja neviem, vaša 80-ročná babička, ktorá proste má strach z vedlejších príznakov, není nutne antivaxerka uh -huh. a podobne ako rôzny iní váhajúci ľudia môžu mať veľmi veľa rôznych dôvodov. Každá generalizácia škrípe, to je jednoducho tak. A osobne si zamyslím, teda že v osobnom rozhovore nemá veľmi význam používať toto pomenovanie. Dá sa podľa teba človeka, ktorý je proti očkovaniu, presvedčiť o tom, aby sa dal zaočkovať? A ak áno, kedy má význam to skúšať? To je presne taká veľmi generalizovaná otázka. Uh -huh. Ja verím, že ju potom rozmeníme na drobné, možno v uh -huh. nejakých príkladoch pretože tie dôvody naozaj môžu byť veľmi, veľmi rozdielne. Rozhodne je možné zmeniť názor druhého človeka, vo všeobecnosti to tak jednoducho je. Sú samozrejme postupy, ktoré pomáhajú viac a sú postupy, ktoré pomáhajú menej alebo menej fungujú. Vspomeniem jeden, ktorý nefunguje a je veľmi zaužívaný a to, že za druhým človekom prídem a poviem mu, že tu sú argumenty ABCD a ty si ten hlúpy, že im nerozumieš, že ja som ten múdrý, že im rozumiem a teraz sa teda zmeň toto je vlastne spôsob, ku ktorom bohužiaľ často siahneme, buď v hneve, alebo v nejakom pocite nadradenosti. Ale stačí taký jednoduchý myšlenkový experiment, že si predstaviť to, že, že ste na mieste toho druhého človeka a spýtať sa úprimne samého seba, či by ste mali chuť sa zmeniť po takejto komunikácii a odpoveď by asi bola záporná. Takže čo si mám premyslieť pred tým, ako by som sa do takého niečoho púšťala? na základe čoho sa mám rozhodnúť, či idem s niekým polemizovať alebo pokúšať sa zmeniť jeho názor alebo jej. Tak ja si dovolím zúžiť to na nejakú situáciu v rodine. Uh -huh. Že mám povedzme mamu, ktorá sa nechce zaočkovať. E, ahoj, mami, toto je iba príklad. Moja <laughs> mama má obedávky. Pozdravujeme ja. Áno, No je niekoľko vecí, ktoré sú dôležité. Prvá vec je, ako sme hovorili, ľudia sa nerozhodujú na základe racionálnych argumentov, ale na emócii a na základe vzťahu. To znamená, prvá vec je... Už dlhodobo aj, aj pri téme očkovania, aj pri iných veciach dbajme o vzťah. To znamená vytvárame vzťah dôvery, ktorý je dlhodobý. Druhá vec je dôležitá: keď sa chcem s niekým rozprávať a presvedčiť ho o dôležitej téme, musíme na to čas a trpezlivosť. To znamená, nechajme si na to čas, mali by ho dostať obe strany takúto diskusiu asi nevybájame za 10 minút. Tretia vec je, počúvajme obavy druhého človeka je známou vecou aj z marketingu, že často nejde o to, ako keby predať tomu klientovi benefity, ale skôr odstraňovať prekážky, ktoré ho napríklad bránia mu v tom, aby nakúpil alebo aby niečo, niečo urobil. Psychologické výskumy hovoria, že negatívne vlastne správy vnímame dvakrát tak silno ako pozitívne. Mm -hmm. To znamená, že možno skôr, než pretláčať silou tie benefity do hlavy druhého človeka, je proste vypočuť si jeho obavy, porozprávať sa o každej zvlášť. A potom štvrtá vec, ktorá je podľa mňa celkom dôležitá, rozprávajte o svojich pocitoch a o tom, že akú vlastne vy máte potrebu v tejto téme. Príklad, keď teda sa rozprávam so svojou mamou, tak jej môžem vysvetliť, že budem mať obavy nosiť k nej vnúčatá, pretože sa budem o ňu báť. Takže toto je vec, ktorá tiež môže dosť pomôcť, pretože vás uvidí vlastne nie ako niekoho, kto priniesol všetko múdro sveta a chce ju predať za 5 minút, ale ako človeka, ktorý je vlastne zraniteľný a tiež sa bojí napríklad. Časť ľudí sa nechce dať očkovať, lebo v okolí zachytili nejaký príbeh, ktorý ich citovo zasiahol. Príbeh nejakého človeka, ktorý mal vraj po očkovaní problémy. A poviem ti jeden svoj zážitok zo života. Chodím vám okolo jednej pani, ktorá pracuje na vratnici budovy a zvyknem sa s ňou tak krátko porozprávať. A je to pani v strednom veku. A ešte na jar mi povedala, že sa nedá zaočkovať ani seba, ani svojich starších rodičov, ani svoje deti. A keď som sa pýtala na dôvody, začala mi hovoriť presne takéto príbehy toho, ako príbuzní jej známych v po očkovaní zomreli a že to bolo hrozné. A tuto som si spomenula na to, čo o očkovaní hovoril psycholog Daniel Kahneman, že my ľudia silnejšie reagujeme na individuálne prípady z okolia ako na vedecké závery a štatistiky, lebo empatizujeme s človekom a nie s výsledkom nejakého výskumu. Čiže toto je sklon, ktorý môže naše rozhodovanie poškodiť. Zároveň mám ale problém s tým, že keď vedci a vedky neodmietajú príbehy úplne s tým, že je to nejaká anecdotal evidence, tak to rozumných ľudí nemá zaujímať. Ale mne sa zdá, že príbehy môžu byť užitočné. Napríklad som si všimla, že aj ty ich používaš vo svojich knihách. Ako sa dá sklbiť tieto dve veci? Teda fakt, že people connect to people, že my ľudia empatizujeme s inými a to, že ku skutočnému poznaniu častokrát potrebujeme aj tie plošné závery. Ako to robíš ty, aby si využil výhody oboch? Príbehov, aj údajov a dôkazov. My ľudia sme naozaj stávaní tak, ako hovorí nemecké príslovie a používa ho Kundera v jednom svojom románe, že Einmal ist kein mal, Že vlastne ako keby jeden konkrétny príklad naozaj v skutočnosti nič zásadného nevypovedá, Jedna lastovičkole to nerobí. Ale my ľudia skutočne máme iba ten jeden svoj život. Mm -hmm. Čiže ako keby nemám 97% život alebo proste neviem si preložiť svoj príbeh do, do, do štatistiky. Čiže úplne v poriadku a je, je, je veľmi normálne, že myslíme cez príbehy a Práve reč príbehov sa nám prihová, a konec koncov aj evanília sú v podstate príbehy o tom, mm -hmm. ako Ježiš niekam chodil, niečo urobil, niečo povedal a podobne. Nenájdete tam jedinú štatistiku. Zároveň vedecké poznanie má proste ten charakter štatistiky. A teraz, ako preložiť vlastne tieto grafy, čísla, štatistiky do príbehov? Pri očkovaní máme niekoľko nevýhod. Jedna z nich je proste intuitívna nevýhoda a evolučná, že my ľudia sa proste bojíme nechať sa pichnúť. Mm -hmm. Ako všetky tie osy a komáre a takéto veci. Máme k tomu proste intuitívny odpor a to je v poriadku. Ešte navyše vidíme, ako ľudia vlastne možno mať nejaké negatívne reakcie vlastne po tom očkovanie a podobne. Ale ja osobne teda verím, že keby sme to bolo vo forme pilulky, bolo by to pre nás jednoduchšie. Mm -hmm. Pretože tam silný, ako keby inštiktívny odpor k tomu sa nechať zaočkovať. No a druhá nevýhoda je, že veľmi ťažko sa napríklad točí film o tom, že sa nič zlého nestalo. Hej, že, že, proste ako keby, len si predstavujte filmy, ktoré ste v poslednej dobe videli, ešte tie romantické komédie, tam sa musí stať nejaká proste habadura, niečo takého, musí tam byť tá aristotelovská proste kríza v štvrtej petine filmu, aby to mal nejakú šťavu, aby to niekto počúval. Čiže ako veľmi ťažko natočíte proste polhodinový film o šťastných klientoch sociálnych služieb a domov sociálnych služieb, ktorý proste nikto neochorel, všetci sú šťastní, hrajú mm -hmm. spolu domino, ako to, na to sa nikto dívať nebude. Čiže musíme ísť nejak okolo. Jeden krásny príklad, napríklad, ktorý som neveľmi veľmi páčil v poslednej dobe, bolo ako pani, čo vymyslela Astronemku, išla, vlastne bola pozvaná na centrálny kurt vo Imbledone mm -hmm. a povedali to o nej, že tam je a ľudia tlieskali proste 60 sekúnd, či koľko, kým ich nezastavil moderátor. Wow. Veľmi krásne, krátke video, ktoré akože ale komunikuje jednu veľmi dobrú emóciu proste. Mm -hmm. To je napríklad príklad, ktorý mi sa veľmi páčil ohľadom očkovania. Ďalšia vec, ktorá podľa mňa by mohla zaberať, sú naozaj priznania typu, keď Adela Vinceová rozprávala o tom, ako vlastne nakazila svojich rodičov mm -hmm. nevedomky v, v decembri a hovorila o tom, ako vlastne ju to zmenila. To bola veľmi silná osobná výpoveď, ktorá má tiež obrovský potenciál. No a potom by sme mohli teda ešte zájsť do minulosti a dívať na iné očkovania, na to, ako očkovali na diálniciach v Amerike, zastavili každé auto a očkovali proti obrne, na tie nekonečné rady, na to, ako proste ľudia boli, boli šťastní, ako vymizli tieto choroby. Čiže dá sa s tým pracovať, ale je pravda, že je to úloha pre zručného marketéra, lebo, lebo tie negatívne správy predsa len ako sa šíria jednoduchšie. Uh -huh. Vrátim sa ešte k tej pani z Vrátnice, lebo po nejakom čase som sa s ňou rozprávala znova a povedala, mi, že ak sa dá zaočkovať, tak jedine Sputnikom. A keď neskôr vznikla takáto možnosť a vláda vybavila Sputnik, tak pani povedala, že sa vlastne nedá zaočkovať vôbec. No a teraz minulý týždeň, keď som sa s ňou rozprávala naposledy, tak sa jej pýtam, že či fakt sa teda nedá zaočkovať a ona že no veď asi dám, ale až keď to bude povinné. A tu sa mi vybavilo ďalšie zistenie psychologa Daniela Kahnemana, ktorý vyskúmal, že ľudia sa boja viac smrti spôsobenej vedľajšími účinkami vakcinácie ako smrti spôsobenej vírusom, lebo majú pocit, že ak sa nedajú zaočkovať a niečo sa stane, tak je to nešťastie, je to príroda, ale ak sa dajú zaočkovať a niečo sa stane, tak to bolo kvôli ich vlastnému rozhodnutiu. Čiže to, čo ľudí od očkovania odrádza je vlastne obava z pocitu viny za nejaké svoje rozhodnutie. A mne sa zdá, že keď tá pani z Vrátnice vraví, že sa zaočkuje až keď to bude povinné, tak vlastne trochu dúfa, že štát jej s týmto pocitom pomôže. Dáva ti to zmysel? Dáva mi to zmysel. Aj to, ako si rozprával o tom, ako sa vyvíjali jej názory mám taký pocit, že vlastne ona racionalizuje nejakú svoju obavu, ktorá je vlastne ale není samotnej príliš viditeľná. Presne. Takže ako keby uniká do rôznych možností, ako vlastne o tom hovoriť. Je pravda, že keď sa bavíme o skúmanie rizik, tak sú niektoré faktory, keď rizika podceňujeme alebo preceňujeme. To je možno taká drobná odbočka, ale je to celkom zaujímavé. Mm -hmm. Že napríklad o mnoho viac preceňujeme riziko spôsobené nejakým, si agentom, nejakým človekom, ktorý niečo uh -huh. urobí, než anonimné riziko. Takisto viac preceňujeme neznáme, alebo tak akože neznáme riziko pred známym, napríklad riziko jadrového výbuchu voči pošmyknutiu A naopak, veci, ktoré máme pod kontrolou, tam podceňujeme riziko niekedy aj stonásobne, napríklad pri lyžovaní, ľudia si myslia, že sú proste lepší lyžiari, než sú. Uh -huh. Ako vnímanie rizika je celkom zaujímavá oblasť. Ja som o tom aj napísal do NKS, na to môžem povedať taký veľký článok. Je to jedna z koronových dilem, čo vyšli pred rokom. Tak ak chcete, tak sa na to pozrite. Aký má názov? Um, Ten článok, myslím, myslím si? Že, sa volá, že sa volá Udržať otca doma. Uh -huh. Aby sme sa vrátili späť, myslím si, že je dôležité komunikovať to, že aj nenechať sa zaočkovať je rozhodnutie. Že, že Napríklad katolíci majú veľmi múdro, myslím, v liturgii takú vetu, kde hovorí text liturgie, že odpustný, že som zhrešil, myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Mm -hmm. To znamená, že nekonaním situácii, keď som mal konať. A keď napríklad človek sa nedá zaočkovať a, a nakazí povedzme svojich rodičov, ktorí sú veľmi v dôchodkom veku, sú veľmi zraniteľní, tak zhrešil nekonávaním dobrého, aj keď nič neurobil vlastne. Jasné. Jo? Čiže ako keby aj nečinnosť je čin, to je podobné ako vo voľbách, keď nejdete voliť, tak necháte ostatných, aby zvolili a v tomto prípade tie. Čiže kľudne na budúce povedz páni, že sa rozhodnúť musí sama za seba, bez ohľadu, ako to, ako to mm -hmm. bude. No a vidíš, rovno sa ťa spýtam, podľa teba má význam, aby som sa s ňou o tom rozprávala hlbšie? Lebo priznám sa, že zatiaľ som to neskúšala. Mala som pocit, že nemám dosť času na to, aby som ju nejako dokázala presvedčiť. Mala som pocit, že nemám dosť času na to, aby som si vypočula úplne všetko, čo prežíva, aby som prišla na zdroj jej obáv a tým pádom sa mi zdalo také neefektívne vôbec sa púšťať do tej diskusie, lebo mám pocit, že najlepšie mi to ide vtedy, keď som schopná naozaj prísť na ako keby skutočný dôvod toho, čo ten človek prežíva a keď sa mi podarí sformulovať to, čo cíti a on mi povie, že presne presne toto, že tohto sa bojím. A to mi príde ako dobrý moment začiatku tej konverzácie, kde už mám šancu nejako toho človeka, a neviem, či chcem povedať slovo presvedčiť, ale skúsiť minimálne ho priviesť k uvažovaniu o iných možnostiach, ako sú tie, ktoré videl do posiaľ. Čiže má zmysel sa s tou pani baviť podľa teba? Ja zvyknem hovorievať, že sú ako keby dve kritéria, ktoré môžu odpovedať na otázku, či má zmysel vstupovať do nejakej ťažkej debaty. Prvým z nich je blízko k tomu človeku, to teda tam, nakoľko mi na ňom záleží a nakoľko zase jemu záleží na mne. Napríklad cudzieho človeka v kúpe nebudem presviečať, keď budem mať nejaké extrémistické názory, povedzme, alebo tak tak si radšej odsadnem, než by som s ním toto riešil. A druhá otázka, ktorá je dôležitá, je, že či teda okolo sú nejakí diváci, ktorí sa na to celé dívajú a ktorí vlastne môžu byť tiež presviečaní na jednu alebo na druhú stranu v nejakej mm -hmm. diskusii. Čiže ako, bohužiaľ vrátim tú loptičku späť, akože naozaj to veľmi záleží na tom, že nakoľko si ty ochotná ako keby investovať ten čas, nakoľko ti na pani záleží. Uh -huh. A je úplne v poriadku povedať, že vlastne nie až tak veľmi, pretože nie sme to na to, sme zachránili celý svet. Uh -huh. Čiže keby to bola moja mamina, teta alebo podobne, tak by som určite do toho šiel, ale priznám sa, že na tom mieste toto by som asi nechal, nechal uh -huh. tak, ako je. Keď si spomínal, že jeden z parametrov pri rozhodovaní môže byť to, či je tam publikum. Keď tamto publikum je, tak to je dôvod, prečo s tým človekom tú vec riešiť, alebo naopak? Um, je to dôvod, prečo vlastne vstupovať do tej diskusie. Kvôli tomu publiku? Kvôli tomu publiku, ktoré vlastne, že keby napríklad, ty si sa teraz rozhodla, že budeš hájiť, že neviem, vakcína od Pfizeru je jedom. Je pre mňa veľký rozdiel, že či vlastne nahráme tento podcast, alebo sedíme spolu na káve. Keby to bolo tak, že sedíme spolu na káve, tak by som proste povedal pár dôvodov, prečo to tak asi nie je a keď, tak by sme sa rozišli s tým, že sa nezhodneme. Mm -hmm. Ale v okamihu, keď potenciálne proste počúvajú naše slová stovky tisícky ľudí, tak by som bojoval do posledného kvapky, keby svojej sily, aby som vlastne ako keby neumožnil, aby táto informácia prevládla. Má podľa teba zmysel diskutovať na Facebooku? Najskôr priznanie, mm -hmm. ja to nerobím, mm -hmm. ale ja vlastne ani nepublikujem na Facebooku, alebo takže vyhýbam sa tejto sfére Prečo? Akože celkovo. Mám pocit, že čas sa dá využiť aj lepšie, mm -hmm. než, než, než tráviť na Facebooku vytváraním nejakého svojho virtuálneho obrazu. Čo keď mám malé deti, tak veľmi rýchlo príde na to, že čas sa dá skutočne využiť všelijako. Ale pokiaľ niekto to má ako štýl života, že vlastne je na Facebooku a proste je mu to blízke, tak si myslím, že má význam naozaj práve kvôli divákom, kvôli tej mlčanlivej väčšine, ktorú tam vôbec není vidno vstupovať do týchto, do týchto diskusí, ktoré niekedy vyzerajú vopred prehrané alebo beznádejné, lebo nikdy neviete, kto síce mlčí, nikdy tam nič nenapíše, ale vlastne bude rád, že počuje iný názor, než je uh -huh. názor nejakého kotlebovcu. A ako sa dívaš na iniciatívy ako napríklad Lovci šarlatánov? Dokážu podľa teba meniť niekoho názory, lebo priznám sa, že ja som kedysi tejto iniciatíve chvíľu fandila. Zdalo sa mi super, že keď lekári vyvracajú mýty, tak z toho asi spoločnosť niečo má, ale časom som začala mať pocit, že to nemusí plniť svoj účel, teda ak je zmyslom robiť osvetu a ľudí presvedčiť, lebo je tam na môj vkus trocha veľa irónie a nadradenosti a ľudia, ktorí sa cítia atakovaní, nezvyknú byť zvedaví a otvorení nejakej zmene názoru. To sme skôr vtedy, keď sa cítime byť rešpektovaní a v bezpečí. A o mnoho sympatickejším je tón napríklad lekára a akademika Hansa Röslinga v knihe Factfulness, lebo ten je taký prívetivý. Takže ako sa dívaš napríklad na iniciatívu Lovci šarlatánov? Ja sa priznám, že nepoznám túto iniciativu tak konkrétne, aby som si dovolil proste mm -hmm. vynášať teraz nejaké súdy, ale vo všeobecnosti mám pocit, že vlastne tá viralita sociálnych sietí, alebo ten spôsob, čo sa na sociálnych sieťach šíri a čo nie, núti vlastne obe strany sporo k určitej mm -hmm. Že môžeme sa baviť napríklad o Zomri, čo je teda akože konkrétnejší, alebo taký príklad, ktorý ako je, poznám trošku viac a možno aj vlastne poslucháči. A tam vlastne naozaj je podľa mňa cítiť to, že ten, ten humor ako keby niekedy klesne pod určitú hranicu, ktorú bolo fajn dodržať práve kvôli tomu, že je to ako keby možnosť toho šírenia, že tá bulvarizácia je proste dôležitá práve kvôli tomu šíreniu. Uh -huh. Čiže ako prežije na sociálnych sieťach bohužiaľ najmä to, čo má takýto ako keby ostrý, ostrý jazyk a ostrý tón, uh -huh. ale, ale že by to bolo skvelé, to sa nedá povedať. Malo by byť podľa teba očkovanie povinné? Tu je taký zádrhel, ktorý spočíva v tom, že to povinné to, to je také rozbuškové slovo, že mm -hmm. keď to človek povie niekde, tak to znie nejak naozajkej dynamit. V skutočnosti obvykle tieto veci nie sú na také ako keby binárnej sfére, bo povinné, nepovinné, ale tam celá škára otienkov. Čiže napríklad aj pri povinnom očkovaní voči iným chorobám vlastne mnoho ľudí sa úspešne rozhodne, že sa nenechá zaočkovať napríklad svoje deti, zaplati pár sto eur pokutu a potom vlastne takýmto spôsobom fungujú. Čiže no. podstatné, aké obmedzenia, aké veľké obmedzenia budú mať nezaočkovaní ľudia a či už to nazveme dobrovoľné alebo povinné je v skutočnosti v nejakej objektívnej rovine jedno. Aj keď samozrejme na rovine výpovedí je to veľký rozdiel. A ja si teda myslím, že očkovaní ľudia by teda mali mať nejaký, nejaký benefit z toho, že sú očkovaní, pretože prispievajú kolektívnej imunite a zároveň skutočne nebudú zaťažovať napríklad systém zdravotníctva a podobne. Takže uh -huh. je v poriadku, keď tam budú nejaké benefity pre očkovaných ľudí. Otázka je, aké majú byť, aké, aké veľké a v akých oblastiach života. Čo ak sa súkromná firma rozhodne, že vakcinácia bude podmienkou ďalšieho zotrvania ľudí v ich zamestnaní? Alebo ak sa súkromná vysoká škola, súkromný štadión, nákupné centrum rozhodne, že pustí do svojich priestorov iba zaočkovaných. Vidíš v tom nejaký etický problém? V Ostrave bol hotel. A v tom hoteli vlastne hotelier dal na dvere nápis, kde povedal, že Rusi, ktorí vlastne nepodpíšu u neho vyhlásenie, že nesúhlasia s okupáciou Krímu, nebudú u neho ubytovaní. Čiže ako, že, že vlastne sortoval svojich klientov na základe nejakej politickej preferencie. Mm -hmm. Bolo okolo toho obrovské halo. V celom Česku prešlo to niekoľkými súdmi a nakoniec až vlastne, myslím, najvyšší súd alebo snáď ústavný súd rozhodli, že ten človek má právo to urobiť. A vysvetlenie bolo okrem iného to, že proste podnikanie nie je len spôsob ako keby zarábania, ale je to aj spôsob seberealizácie a ten človek proste má právo, aby ho to aj bavilo, aby nemal nejaké reputačné riziko a podobne. Čiže dokonca aj pri takýchto veciach, ako sú politické názory, vlastne máme rozhodnutie z vedlejšieho štátu, kde sa hovorí, že, že ten súkromný má právo niečo podobné urobiť. No a teraz vlastne myslím, že je veľmi dôležité rozlišovať medzi situáciami, keď ten klient nemôže za to, že je nejaký napríklad, že mamička za to, že má deti. V takom prípade podľa mňa nemá práva na podobný druh sortovania ľudí, ten daný človek, pretože by to bola diskriminácia. Mm -hmm. Zase iný príklad z Čiek, že bola nejaká kaviareň, kde vlastne odmietol obsluhovať mamičky s deťmi ten kaviarník a bol, dostal pokutu a proste bolo to považované za protiprávne. Pretože nikto za, ako, má deti je veľmi prirodzené a mm -hmm. je, to, je to ako v poriadku. Podobne nemô, nemôžeme sortovať ľudí na základe ich náboženského presvedčenia alebo neviem, farby pleti alebo podobne. Ale keď ten človek môže ovplyvniť to, do ktorej kategórie bude spadať, ako pri tom očkovaní, a navyše je zjavný benefit toho, že, že keď je zaočkovaný, tak toto sa nedá, podľa mňa, môjho názoru považovať za diskrimináciu, ale za vlastne veľmi rozumné opatrenie z hľadiska alebo zo strany toho podnikateľa. sa zaoberáš kritickým myslením, čiže vieš o tejto téme veľa. Stáva sa ti niekedy, že sa pristihneš pri omyle alebo pri nejakom argumentačnom faule? Mne sa často stáva to, že vlastne keby Nejdem dostatočne hlboko do nejakého kontextu. Mm -hmm. To znamená, že teraz som vlastne písal knižku minulý rok, čo vyšla o etických dilemách medzi dobrom a zlom a tam bol 16 rôznych tém od, ja neviem, environmentálnej etiky cez, ja neviem, hranice slobody slova až po LGBT témy. A stalo sa mi niekoľkokrát, že som proste spravil to najlepšie, čo som mohol, alebo som úplne mimo, lebo ten kontext mi nebol až taký blízky. Mm -hmm. Tak to, toto je vždycky veľká, ako keby téma človeka, ktorý o niečom píše na Slovensku, že koľko času vlastne tomu venovať. Lebo keď mm -hmm. tomu venujete pol roka, tak sa vám to nikdy nezaplatí samozrejme. A na druhej strane, keď tomu venujete príliš málo, tak budete smiešní pred ľuďmi, ktorí tomu naozaj rozumejú. Ako dlho si písal tieto dve knihy? Sila rozumu v bláznivej dobe a... Nezlepom a mm -hmm. uh, Ja mám tak pol až tri roka vlastne mm -hmm. na knižku, mám takú normu. A je to jediná vec, ktorej sa vtedy venuješ? Alebo ešte nie, nie, určite mm -hmm. nie. Takže určite máš nejakú predstavu o tom, ako by za knižný trh na Slovensku a mm. uživiť pol roka rodinu z jednej knižky Jasne. sa nedá. Dobre, ešte k tým chybám. Aký to býva pre teba pocit, keď zistíš, že si sa mýlil? No je to ponižujúce. Hej? No ja to tak vnímam. Ja som ako keby... Tento rozhovor nahrávame jeden deň predtým, ako je TEDx v Bratislave. Mm -hmm. no ja tam vlastne vystupujem a hovorím presne o, o tom, ako je to nepríjemné, ako vyhrávam, ako šachista vlastne, ako že mám tie výhry rád a naozaj sa snažím vždy vyhrávať a keď sa človek pomýli alebo proste zistí, že nevie a ešte to aj verejne vidie, tak je to, ako, je to také poníženie, ale zase keď to človek prežije, tú fázu toho poníženia, tak je to vlastne oslobodzujúce, lebo pravda oslobodzuje. A menilo sa to nejako vekom u teba, že kedy si bol citlivejší na svoje omily, ako si teraz? Lebo priznám sa, že u mňa vzniká taká fáza toho, že keď dnes zistím, že som sa mýlila, chvíľku mi je to nepríjemné, ale hneď na to som taká ako keby nabudená, že aha, niečo nové som objavila a niekam sa posúvam. Cítim zmenu v tom u seba. Máš niečo také aj ty, alebo je to zhruba rovnaké? By som tak typol, že, že tú fázu toho ako keby toho nepríjemného mám asi dlhšiu ako ty, <laughs> keďže mám asi väčšie ego, ale, ale, ale ináč je to podobné, áno. Dobre, tak na záver nám prosím odporuč nejakú dobrú knihu. Ak ťa napadne nejaká taká, ktorá teba ovplyvnila a ktorá sa ti páčila? Hej, no možno odpoviem nie tak očakávane, uh -huh. že trošku sa vzdialím od, od témy, ktorú tu máme. Mne sa napríklad veľmi páčila knižka Tlumočník nemocí od Jumpy Lahiri, čo je vlastne bengalská autorka, ktorá sa narodila už v Amerike a vlastne rozpráva o tom, aké to je keď niekto je tak vykorenený, že má polku svojej identity v Bengalsku a polku v Amerike. Mm -hmm. A mne sa to zdá, že to je ako keby zaujímavé a vrátim sa, zabalím to k téme nášho rozhovoru, že my všetci sme vlastne trošku takými migrantami v dnešnom svete, lebo tento svet plný technológií ako keby není stávaný na nás a my nie sme stávaní na ňoho, sme trošku cudzincami v súčasnom svete, takže vlastne aj takéto ako keby čítanie o identite tvoriacej sa vlastne z ničoho je, je možno zaujímavé. Ďakujem. A ďakujem ti aj za celý tento rozhovor. Bolo to veľmi príjemné. Dnes som sa rozprávala s autorom a učiteľom kritického myslenia Jánom Markošom. Ďakujem. Ďakujem, že ste počúvali podcast Ľudskosť o vplyve rodiny, spoločnosti a kultúry na mentálne zdravie a teším sa na vás o týždeň. Nová epizóda vychádza každý štvrtok a nájdete ju na podcastových platformách Google, Apple, Spotify alebo aj na stránke sme.sk. Na výrobe tejto epizódy som spolupracovala s Janou Maťkovou a moje meno je Barbara Mareková. Ak mi chcete napísať, budem sa tešiť a moja adresa je ľudskosťzavináčsme.sk Ak sa vám podcast páči, môžete ho ohodnotiť a svoj komentár môžete pridať aj v podcastovom klube denníka Zme na Facebooku. Som Michaela Žureková a ja Sonja Jánušová a pripravujeme pre vás novú sériu podcastu Medzi nami. Tentokrát s témami o sexe a vzťahoch, ktoré nás predurčujú, ovplyvňujú, vzrušujú aj vyrušujú. Budeme sa rozprávať o tom, aké sú najväčšie mýty vo vzťahoch, ako sa žije v partnerstve bez sexu, ale tiež prečo je ženská masturbácia také veľké tabu, či ako vyzerajú vzťahy v LGBTI komunite. Povieme sa aj o tom, čo vo vzťahu a sexe zmení narodenie detí. Tešíme sa na vás.